Tak, vítam vás v ďalšej časti nášho skvelého tutoriálu a v tejto časti sa okrem iného naučíte znenávidieť C ako programovací jazyk, pretože prichádzame na túto úlohu, ktorá je zatiaľ zo všetkých úloh, čo sme robili, najťažšia. A to najmä preto, že pracujeme s nejakými štruktúrami, ako s dynamickými, alebo to nie sú ani dynamické zoznamy, skôr statické, ale každopádne ich máme pridať nové prvky do takéhoto zoznamu a potom ešte aj usporiadať. No proste bude to veľmi náročná úloha. Teda nie som nejaký expert, čo sa týka takýchto zoznamov v C, pretože dnešné programovacie jazyky, moderné programovacie jazyky majú oveľa efektívnejšie, jednoduchšie a proste lepší systém, čo sa týka záznamov a všetkých týchto vecí. Ale keďže pracujeme v C, tak ideme na C. Takže máme si vytvoriť túto štruktúru, ktorá reprezentuje záznam hráča. To si môžeme skopírovať, ale hneď si to aj upravíme podľa našich preferencií a tu si to môžeme skopírovať pod tieto veci a upravíme si zejména veľkosť tohto prvku, aby maximálna dĺžka mena hráča bola 20. Skóre môžeme nechať tak, ako je. A smerník na predošlého hráča samozrejme zmažeme. Na čo nám to bude? No, budeme pracovať bez toho. Každopádne, budeme si chcieť zadeklarovať novú premennú, a to integer, ktorý nám bude hovoriť, aký alebo koľko prvkov v danom zozname máme. Na začiatku to je 0. Takže index array, čiže aký je index v tom zázname, v tom poli, hej. Takže to by sme mali, ale teraz je potrebné si vytvoriť funkciu, ktorá bude vlastne do nášho zoznamu pridávať nový záznam. Čiže vlastne do našej siene slávy pridáme nového hráča. Urobíme to nasledovne. Keďže štruktúra nesie názov item, tak aj nová funkcia bude ako keby typu item, čiže bude vraciať item a dáme napríklad add element, ten názov našej funkcie, a samozrejme parametre budú score a ďalší prvok, ktorý budeme meniť, je tento, čiže char player 20. Najprv si robíme nový prvok, respektíve premenu typu smerník samozrejme na item a priradíme jej nové miesto v pamäti, čiže s priradením si nelámte hlavu, pretože priradenie v pamäte, čiže malloc memory allocation, sa používa v C, v C++, v C++ to ešte je
Ale v tých moderných ako C# a Java tam to nemusíte veľmi riešiť. Ale keďže robíme C, tak toto len opíšeme. Ak je dostatok pamäte, čiže ak naša premena C, čiže ako keby current item, súčasná položka v našom zozname, ak sa nerovná 0, čiže ak je pre ňu dostatok pamäte, urob čo? Skopíruj do nášho current item do zložky alebo do prvku, ktorý obsahuje player a skopíruj tam náš parameter, druhý argument, ktorý ide do tejto funkcie, čiže player. A v akej dĺžke, koľko znakov skopíruj, tak skopíruj dĺžku playera plus 1. Čiže posledný znak, ktorý hovorí o tom, že je koniec tohto výrazu, ako keby. Ďalej, takto nastavíme aj skore. Keďže to je integer, takže to je jednoduché priradenie. A ďalšiemu prvku, ďalší prvok teda nastavíme na 0. Čiže aby sme vedeli, lebo potom keď budeme napríklad vypisovať tento zoznam alebo triediť, tak bude dôležité, aby sme vedeli, že dokedy ho máme triediť. Čiže pokiaľ ďalší prvok nie je nulový. A po každom pridaní záznamu si zvýšime náš index A, čiže index array o 1 a táto funkcia musí vraciať niečo a vracia práve ten náš current item, čiže CI. Tak to by sme mali a s našou funkciou budeme ďalej pracovať, pretože máme načítať zo súboru nejaké data a vložiť ho do nášho zoznamu. Čiže prídeme na náš adresár projektu a vytvoríme si nový textový súbor, ktorý nazveme Hall of Fame. A môžeme ho nechať prázdny. Ale na to, aby sme si overili funkciu get hall, tak si tu dáme pár záznamov, napríklad Stanley dosiahol 15 krokov, John dosiahol 25 krokov a Tomáš dosiahol 4 kroky. 3 záznamy, to zatiaľ stačí. Uložíme si to a ideme na našu funkciu, ktorá bude takisto vraciať je to smerník na prvý záznam a je to get wall, kde nevystupujú žiadne parametre, pretože to bude čítať zo súboru. Takže keďže vlastne teraz ako keby sme vytvárali úplne od začiatku ten náš záznam, tak je potrebné si zadeklarovať prvý element v tomto, ako to mám volať, záznam alebo neviem,
volajme to zatiaľ záznam, ktorý obsahuje viacej záznamov. No, radšej to budeme volať kolekcia záznamov, aby sme si to nemýlili. A alebo zoznam, takto. Áno, zoznam. Zoznam, ktorý má niekoľko záznamov. No, po týchto úvodných deklaráciách na prvý prvok a na aktuálny prvok, ako keby si načítame